Čau. V tomto videu vám ukážem, ako si prepojiť RidgeOuto s počítačom cez LAN kábel na jednoduché prenášanie G-kódov a súborov z počítača do RidgeOuta. My tu aktuálne máme verziu B57. Môžeme si ukázať, že vo vnútornej pamäti sa nám nenachádza žiadny súbor. A poďme si ukázať, ako to nastaviť v počítači. Takže v okne vyhľadať si napíšte Ethernet. Klikneme si na nastavenia Ethernetu. Zvolíme si zase Ethernet. Klikneme na túto ikonku. V časti nastavenia IP si dáme upraviť. IP adresa manuálne. IPv4. Do IP adresa napíšeme IP 192.168.1.221. Dĺžka predpony pod siete 24 a brána 192.168.1.1. Uložiť. Následne si môžeme otvoriť aplikáciu na prenos súborov Dynet Control Tools. Ovládač RidgeOuto sa nám automaticky prepojí s počítačom. Klikneme si na Select All, takto sa nám to zvýrazní a potom tlačidlom Download File to Handset si jednoducho vyberieme súbor z počítača. V tomto prípade dáme test 02, otvoriť. Dole vám vypíše, že je to Succeed, čiže úspešné. A teraz ovládači jednoducho cez tlačidlo File, Internal File otvoríme naimportovaný G-kód a môžeme spustiť stroj. To je všetko. Čau.